už sa nikdy nevráti. Je 5 hodín ráno a svetlo sa už láme. Mokré ulice sú prázdne a pre niekoho, kto ešte nevstal. Ešte sa otočíš k oknu, kde spí pod prikrývkou. Asi zvedavá, čo sa mu asi sníva v jeho driemotách. Nad stolom sú hodiny, je najvyšší čas. Máš dojem, že tvoj život sa stiesňuje ako lístky kvietkov. Potichu sa blížiš k skrini, si opatrná, aby si ho nezobudila. Vyberáš si kostým, ktorý si kúpila minulé leto. Nevieš sa rozhodnúť medzi spálňou a jej dvermi, ale jedna časť teba vie, že už nie je cesty späť. Prísľub budúcnosti je v škrípaní podlahy. Stále váhaš, či ho necháš. Vo svojej fantázii si už tisíce míľ ďaleko, pretože až príliš veľa jeho sľubov sa rozpadlo. Tak píšeš na papier všetko to, čo nedokážeš vysloviť. A vravíš mu, že už sa nikdy nevrátiš. Rozbieha sa k železničnej stanici, modliac sa, že jej výpočty sú správne. Je tam čakajúci vlak, ktorý ju dostane do mesta ešte pred nocou. Trochu si pospí, trochu postojí a prejde ďalší deň. Nájde si prácu, nájde si priateľa, bude mať lepší život. Pasažieri ju ignorujú, je to len akési dievča s dážnikom. Nie je nič, čo by pre ňu mohli spraviť. Nič, čo by jej mohli povedať. Nie je nič, čím by mohli zmeniť jej dnešné pocity. Zostáva jej len rozmýšľať, či ju mal nechať odísť. Vo svojej fantázii je už milióny mil ďaleko, keď už príliš veľa jeho sľubov sa rozpadlo. Tak napísala na papier všetko to, čo nedokázala vysloviť. A povedala mu, že už sa nikdy nevráti. Zobúdam sa v prázdnej posteli a hlavou mi vrta služobka. Zavolám na ňu, no žiadna odpoveď. Nezvykne ma nechať ležať. Je čas pracovať, je čas ísť, ale niečo sa mi nezdá, no neviem čo. Potrebujem šálku kávy a bude mi lepšie. Potknem sa od dvere na kúpeľni, je taška s make-upom na zemi. Je to naozaj neporiadok. Zaberie mi viac času, kým sa opláchne. Nemôžem už mysleť normálne, nikdy ma nenechala spať tak dlho. Už som takmer hotový, keď zbadám ten list. V jeho fantázii je už nekonečne ďaleko. Až príliš veľa jeho sľubov sa rozpadlo. Tak napísala na papier všetko to, čo nedokázala vysloviť. A povedala mu, že už sa nikdy nevráti. Budem žiť svoj život. Budem žiť svoj život. Napísala mu, že už sa nikdy nevráti. Budem žiť svoj život. Budem žiť svoj život po svojom.